28.6. to je už o 2 týždne. V sobotu sa vidíme na Grand Motor Show. Ja vám ešte dám aj zajtra nejaké sneak peeky, aby ste videli, čo tam bude, kde tam bude, lebo ideme natáčať. Mali sme dnes, bohužiaľ, na letisku nám pršalo, tak sa to presunulo na zajtra. Tak zajtra vás rovno z Bratislavy zoberiem na letisko, takže máte sa na čo tešiť. A teraz skočíme do druhého dňa a na cestu do Bratislavy. Je útorok, 9 hodín a momentálne sa nachádzam už aj v inom aute a nachádzam sa na stanici technickej kontroly v Prievidzi. Prišli sme na STKčku s Ladou, pretože ideme dať na historické značky. Takže hodím vám sem aj nejaké videjka, ako sme dopadli a hneď ako skončíme s STKčkou, tak hor sa do Bratislavy. Vidíme sa zase až na diaľnici. STKčka za nami, samozrejme Lada prešla, ja už cestujem do Bratislavy, tak určite vám sem hodím mať nejaké videjka aj tak. Šelinka už spinka, občerstvení sme a môžeme ísť, takže vidíme sa opäť v Bratislave. My už sme na letisku v Žiline, tu už máme celú flotilu, ešte nám chýba Lambo, Ferrari a Tibor. A teraz vám dám len taký zostrih záberov, aby ste mohli vidieť, nech zase neprezradím zbytočne veľa vecí. Tam už máme Mička s Tomáškom a nechajte sa prekvapiť. Ahojte, ja už mám úprimne všetkého dosť. Som rada, že končíme dneska a som rada, že ste to pozerali až sem. Verím, že sa vám zábery páčili a vidíme sa budúcu sobotu 28.6. na letisku Hričove, takže máte sa na čo tešiť a toto bola len taká malá ukážka, čo všetko vás tam čaká.